his address. Vážený pán prezident, ešte raz si vás dovolujem privítať na Slovensku. Som veľmi rada, že ste prijali pozvanie sem do Košíc, do tejto krásnej metropoly východu. A stáva sa to už tak trochu tradíciou, že aj minulý rok počas týždenného úradovania som tu privítala nemeckého prezidenta, takže som veľmi rada, že ste prijali pozvanie práve sem. Your Excellency, Mr. President, I'm really pleased that you have accepted my invitation to come to Slovakia, and I'm equally pleased that I can welcome you here in this beautiful city of Košice, because it has already become, or it is becoming a tradition already, that during my week when I work here from Košice, that we try to bring esteemed foreign guests to this capital of East Slovakia. Last year, we welcomed the German president here, and it is my great pleasure to welcome you here today. Naše krajiny oslavujú tento rok 30. výročie našich diplomatických vzťahov. O to symbolickejšia je vaša návšteva. Your visit is even more symbolic because our countries are celebrating 30 years of good mutual relations between the two of our countries this year. Máme podobnú historickú skúsenosť, myslím tým obdobie komunistickej totality. Sme krajiny, ktoré fungovali s obmedzenou slobodou a obmedzeným potenciálom svojho rozvoja. Zároveň množstvo reforiem nás doviedlo do bodu, kedy sme ďaleko prosperujúcejší a úspešnejší a sme zároveň partnermi v rámci Európskej únie a Severoatlantickej aliancie. I believe our two countries actually share historical experience because the years that we've lived under the communist totalitarian regime have limited our development, have limited our freedom and the development of our potential. However, I think that it's safe to say that this has perhaps made us even more prosperous because now we are standing strong and we are also allies in the EU and in the NATO. S pánom prezidentom sme sa rozprávali o potenciáli alebo o možnostiach ďalšieho rozvoja spolupráce medzi našimi krajinami. Spoločne čelíme mnohým výzvam a s tým úzko súvisia aj oblasti potenciálnej spolupráce. Je to predovšetkým oblasť zelenej tranzície a v rámci nej najmä posilnenie obnoviteľných zdrojov energie, ale samozrejme aj ďalších oblastí. Ďalej oblasť digitalizácie, kde Estónsko je naozaj veľkou inšpiráciou ako krajina, obzvlášť pokiaľ ide o digitalizáciu služieb štátu, pretože iba pred pár týždňami sa tam uskutočnili parlamentné voľby, kde väčšina obyvateľov hlasovala práve elektronicky. Takže aj v tomto smere si viem predstaviť rozvoj a potenciál pre rozvoj našej spolupráce. Today we have talked with Mr. President about the common challenges that we are facing. And it might be, we have talked about the potential for our cooperation in various areas, be it the green transition, be it the better usage of renewable energy sources, but also, for example, the digitalization of the state administration, because just a couple of weeks ago, basically, there have been elections in Estonia, and majority of voters, of Estonian voters, actually voted electronically. So I believe these and many other areas are the areas where we can potentially develop our cooperation. Ďalej, samozrejme, predmetom nášho záujmu je aj praktická spolupráca a podpora biznisu v obidvoch krajinách. Dnes ešte pôjdeme navštíviť Creative Industry Košice, teda tento projekt a v rámci neho spoločnosť Civitas, ktorá využíva jednak estonské know-how, ale zároveň je to aj investícia z tejto krajiny a funguje ako podpora startupov na Slovensku v rôznych oblastiach. Aj to je príklad konkrétnej kooperácie medzi našimi krajinami v oblasti biznisu. We have also talked about the practical aspects of our cooperation and about the possibilities for the business development. Right after this press conference, we are actually going to visit Creative Industry Košice, which is the startup and the hub for the creative industry here in Košice, which is actually capitalizing on the know-how and the support by Civita from Estonia. And this is a very tangible example of how cooperation between our two countries can work and how we can learn from each other. Ďalšia oblasť spolupráce je oblasť školstva. Estónsko má školstvo alebo školský systém, ktorý je hodnotený ako najlepší v rámci Európskej únie. Toto naše stretnutie ako prezidentov, na ňo bude nadväzovať návšteva ministra školstva o konkrétnostiach možnej spolupráce a inšpirácii, pretože aj u nás prebieha reformné úsilie v oblasti školstva.
We have also talked about the possibilities of cooperation in the field of schooling and education, because Estonia currently has the best ranking, or holds the best ranking, the highest ranking when it comes to the quality of educational system in the EU. And after this visit is also followed in our program by the negotiations and deliberations with the Minister of Education of the Slovak Republic, because Slovakia is also currently undergoing or preparing the reform of the curriculum reform and reform of its education system. Ďalšou spoločnou oblasťou a spoločnou výzvou, ktorej čelíme, je oblasť hybridných hrozieb, v rámci neho šírenia dezinformácií. Do veľkej miery z Ruska, ako sme sa obaja zhodli, ako sa zhodujú naše informačné služby. Aj v tejto oblasti vieme posilniť našu spoluprácu, pretože je potrebné prijať efektívne opatrenia na rôznych úrovniach. Spolupracujeme v tejto oblasti aj v rámci Európskej únie, takže aj toto bola a bude ešte v rámci dnešných rokov oblasť, kde si vieme predstaviť posilnenie našej spolupráce. Another area and the challenge that we are facing together, both Slovakia and Estonia, is the threat posed by the hybrid threats, because Estonia, just like Slovakia, is facing a lot of disinformation campaigns and propaganda coming from abroad, and mainly from Russia, as we have agreed, and as the intelligence from our security and secret services of both countries indicate. And that's why we need to come up with efficient and effective measures to fight this threat, and this is also another area where we can imagine joint action, and where we are cooperating both on the level of the European Union but also at other fora. Táto téma dezinformácií veľmi úzko súvisí s témou bezpečnosti alebo bezpečnostnej situácie globálne, ale samozrejme aj v regióne, pretože to je náš primárny záujem, zabezpečiť bezpečie a bezpečnosť v našich krajinách. Momentálne sa nachádzame hodinu cesty od ukrajinských hraníc, kde prebieha vojenská agresia. Aj to je dôvod, pre ktorý sme sa rozprávali o našich pozíciách, hoci ich poznáme z mnohých stretnutí s pánom prezidentom v rôznych formátoch. Estónsko je krajina, ktorá poskytuje veľkú pomoc v rôznych smeroch, vrátane vojenskej pomoci. V prepočte na počet obyvateľov sú dokonca prví na svete, pokiaľ ide o hodnotu poskytnutej vojenskej pomoci Ukrajine. Máme teda veľa spoločných pohľadov z hľadiska toho, akým spôsobom pomôcť Ukrajine, práve kvôli tomu, že je to výsostne náš národný bezpečnostný záujem. We are currently standing only about 100 kilometers from the Ukrainian border, which is the country where we have the full Hodina cesty, pardon. Sorry, not 100 kilometers, 1 hour's journey. Sorry about that. Ukraine, as we know, is the country where there is a full-scale war, and ensuring security and safety in Ukraine and also in our regions is our primary interest. We basically, both Slovakia and Ukraine, Slovakia and Estonian hold a joint stance and the same stance on this very important issue, and that's why Estonia is also, I believe, currently the biggest contributor when it comes to the military aid donated to Ukraine per capita, and we both of our countries understand that this is really the primary interest of both of our countries, that there is that we have a safe and secure situation in our region. Pán prezident Karis, ešte raz vítajte na Slovensku, vítajte v Košiciach. Som veľmi rada, že ste prijali moje pozvanie a okrem dnešnej prechádzky Košicami sa teším, že zajtra si spoločne pozrieme aj región Spiš. Dear President Karis, let me say this once again. Welcome to Slovakia. Welcome to Košice. I'm really looking forward to our walk along the city center here in Košice today and to our visit to Spiš region tomorrow. Ďakujem pani prezidentke a o vyhlásenie poprosím aj pána prezidenta Karisa. Thank you, Madam President, and now the floor is yours, Mr. President. Thank you, Your Excellency, dear Zuzana. Thank you very much for your kind invitation to visit Slovakia. And I'm especially pleased to meet you in beautiful Košice. It is a pleasure to be here to mark the 30th anniversary of our diplomatic relations. For Estonians, Slovakia is most often associated with a ski holiday in your excellent ski resorts. Then this visit is especially valuable as it gives new impetus to our bilateral relations for the next decades to come.
Vaša excelencia, pani prezidentka milá Zuzana, a ďakujem za vaše naozaj srdečné pozvanie na návštevu Slovenska a som veľmi rád, že takisto, že sa stretávame v tomto nádhernom meste v Košiciach. A osobitne sa teším tomu, že sa tu stretávame práve v čase, keď si naozaj pripomíname 30. výročie našich vzájomných diplomatických vzťahov medzi Slovenskom a Estónskom. A musím povedať, že Estónci si zvyčajne Slovensko asociujú s veľmi dobrými lyžovačkami vo vašich nádherných zimných strediskách. A myslím si, že aj v tomto ohľade je táto návšteva o to symbolickejšia, že prináša nový stimul na rozvoj našich vzájomných vzťahov aj do ďalších rokov a 10 ročí. We had a very good discussion earlier, and we shall continue our talks later this evening. I'm also looking forward to visiting the innovative creative industry in Košiciach and also meeting with your Prime Minister tomorrow. We are good allies in the EU and NATO and share the same views on all most important topics. Our defense cooperation is developing well. We are thankful to Slovakia's contribution to NATO Collective Cyber Defense Center of Excellence in Tallinn and for your contribution to our regional defense. Máme samozrejme, ako ste už povedali, za sebou veľmi dobrú diskusiu a veľmi sa teším, že bude pokračovať aj dnes večer. A teším sa tiež na to, čo ste už avizovali, teda na návštevu Centra kreatívneho priemyslu tuto v Košiciach a takisto na stretnutie s vašim pánom premiérom, ktoré je naplánované na zajtra. Ako ste povedali, naše krajiny sú spojencami v rámci EÚ aj v rámci NATO a naozaj všetky tie naozaj dôležité témy vnímame rovnako a máme rovnaký postoj. Som veľmi rád, že môžem povedať, že naša spolupráca v oblasti obrany sa vyvíja veľmi dobre a sme naozaj vďační za váš príspevok, za príspevok Slovenska k vytvoreniu Centra excelentnosti NATO pre kybernetickú bezpečnosť a takisto za váš prínos k našej teritoriálnej obrane. That demonstrates strong solidarity among allies. Our bilateral trade record last year a double-digit growth in both directions. But we both admit that there is still room to improve it. And I'm glad that Estonian unicorns, Bolt and Wise, have found their way to Slovak markets. We have a good ground for improving our cooperation in various spheres: digitalization, green transition, education, and common infrastructure projects like the Free Seas Initiative. To, čo som povedal, svedčí o tom, že naozaj medzi nami ako spojencami je vysoká miera solidarity. Naše bilaterálne obchodné vzťahy za posledný rok zaznamenali dvojciferný nárast tak v oblasti exportu ako v oblasti importu, ale myslím si, že obe naše krajiny si uvedomujú, že ešte je stále čo zlepšovať. Som veľmi rád, že naše jednorožce, čiže úspešné firmy ako Bolt a Wise si našli cestu aj na slovenský trh a myslím si, že máme na čom stavať aj ďalej v oblastiach spolupráce, či už je to, čo ste spomenuli, oblasť digitalizácie, ekologickej transformácie, školstva a vzdelávania alebo spoločných infraštruktúrnych projektov, ako je iniciatíva Troch morí. And for small countries in a difficult geopolitical environment, where rules-based international order, stability in their neighborhood, and internal democratic strength are paramount preconditions for the development and for bringing more investments to our region. This is why we are invested in bringing peace to Europe. Durable security can only be achieved by addressing the problem of grey zones, a source of instability since the end of the Cold War. We need political decisiveness to enlarge the EU and NATO. Pre malé krajiny, ktoré sa nachádzajú v zložitom geopolitickom prostredí, predstavuje medzinárodný poriadok založený na jasných pravidlách, stabilita v regióne, ale takisto silné demokratické princípy, predpoklad pre prílev investícií do tohto regiónu a pre náš vzájomný rast alebo spoločný rast. A to je aj dôvod, prečo investujeme do zaistenia mieru a poriadku v tejto časti Európy. Som presvedčený, že trvalú bezpečnosť možno dosiahnuť len vtedy, ak vyriešime tie otázky, ktoré spadajú stále do tých šedých zón, ktoré sú tu stále nevyriešené od konca studenej vojny.
a preto najmä v otázkach rozširovania EÚ a NATO potrebujeme jasný a rozhodný politický postoj. It is almost unimaginable that roughly 200 kilometers from here, the Russian bombs destroy homes, injure and kill civilians. Our thoughts are with Ukrainian people as we look upon the Russian aggression against Ukraine with disbelief, anguish and horror. During these difficult times, the human kindness unites us and makes us stronger. We both give our best effort to help Ukraine to defend itself against the aggressor. It is also our obligation according to the UN Charter. While we are proud that Estonia's total contribution to help Ukraine is more than 1% of our GDP, I'm also very impressed by Slovak humanitarian and military support to Ukraine. Je takmer neuveriteľné, že len približne 200 kilometrov odtiaľto ruské bomby zabíjajú civilistov a ničia ich životy a majetky. S pocitom úzkosti a s hrôzou sledujeme ruskú agresiu voči Ukrajine a myslíme na ukrajinský ľud. V týchto ťažkých časoch nás však spája viac, než len ľudská spolupatričnosť. Ale je to práve táto dobrota, ľudská dobrota a spolupatričnosť, ktorá nás robí silnejšími. A tak, ako je to koniec koncov aj našou povinnosťou podľa charty OSN, oba naše národy robia všetko preto, aby sme Ukrajine pomohli brániť sa proti agresorovi. My v Estonsku sme veľmi hrdí na to, že suma, ktorou Estonsko prispieva na pomoc Ukrajine, predstavuje viac než 1% nášho hrubého domáceho produktu, ale musím povedať, že aj ja osobne som v tom najlepšom zmysle slova veľmi prekvapený a ohromený pomocou, ktorú Slovensko poskytuje Ukrajine, či už v humanitárnej alebo vo vojenskej oblasti. Slovakia clearly stands out by donating complex fighting jets, air defense systems and other armaments and offering temporary protection to 112,000 war refugees from Ukraine. I praise also your regional authorities. Košiciach has given an amazing effort to serve as a transit hub for Ukrainian war refugees, mostly women and children. Slovensko vyniká medzi ostatnými krajinami vďaka tomu, že Ukrajinu podporujete aj napríklad svojimi stíhačkami, systémami protizdušnej obrany a ďalšou výzbrojou, ale takisto tým, že Slovensko ako krajina poskytlo útočisko viac než 112 000 ľudí z Ukrajiny, ktorí utekajú pred vojnou. V tomto ohľade by som naozaj rád ocenil aj prácu tunajších orgánov a organizácií a ich úžasnú snahu, vďaka ktorej sa práve mesto Košice stalo tranzitným centrom a v podstate takým miestom, kde našli útočisko ľudia, ktorí utekajú pred vojnou a hlavne teda matky s deťmi. Russian attack on Ukraine is illegal, unprovoked, immortal and unjustifiable. The one who sends its people to kill and destroy others will go down in history as a loser. The only possible to talk about peace is when the Russian troops have left Ukraine. Crimes of aggressions and war criminals have been prosecuted and Russia has paid for the damage caused. Ruský útok na Ukrajinu je nezákonný, nevyprovokovaný, nemorálny a neospravedlniteľný. Som však presvedčený, že kto posiela vlastných ľudí na smrť a ničiť životy iných ľudí, si história zapamätá ako toho porazeného. Rokovať o mieri však bude možné až vtedy, keď ruské vojská opustia územie Ukrajiny, keď budú vyšetrené a potrestané všetky vojnové zločiny a zároveň tí, ktorí ich napáchali, a keď Rusko zaplatí za spôsobené škody. The atrocity crimes committed by the Soviet Union during the Second World War were left unpunished. It paved the road for other atrocity crimes we are witnessing today. This is why Estonia strongly stands behind the establishment of International Special Tribunal. It is our common interest that Ukraine wins the war and the world based on rules and norms prevails. Zverstvá, ktoré ešte Sovietsky zväz napáchal počas druhej svetovej vojny, bohužiaľ ostali nepotrestané a práve to vydlážilo cestu tým zverstvám, ktorých svedkami sme dnes. A práve pre tento dôvod Estonsko
naozaj vehementne podporuje zriadenie špeciálneho medzinárodného tribunálu na vyšetrenie zločinov a vojnových zločinov Ruska a pretože veríme, že je v našom spoločnom záujme, aby Ukrajina v tejto vojne zvíťazila, aby sme žili opäť v usporiadanom svete, ktorý je založený na jasne definovaných pravidlách. Estonia has already started to contribute to the reconstruction of Ukraine, building a kindergarten in Zhytomyr, for example. After the war, we see that Slovakia can play a big role in reconstruction process. We count on your support and expertise as your companies are already well established in Ukraine. Estonsko sa už zapojilo do obnovy zničenej Ukrajiny. Napríklad v súčasnosti sa podieľame na rekonštrukcii zničenej materskej školy v meste Žitomír. A sme presvedčení, že aj Slovensko môže v povojnovej rekonštrukcii zohrávať naozaj dôležitú úlohu, pretože jednak máte expertízu, máte skúsenosti a vaše firmy sú už etablované na ukrajinskom trhu a v ukrajinskom prostredí. And to end with a positive note, Estonia has the highest number of unicorns per capita, which you are welcome to cooperate with. Slovakia has the highest number of castles per capita, and I am pleased that tomorrow I will also have an opportunity to visit one of your 108th castles, 80 castles. So once again, thank you for your wonderful hospitality. Dovoľte ale, aby som ukončil tento svoj príhovor pozitívne, alebo na pozitívnu nôtu. Estonsko má v prepočte na počet obyvateľov najvyšší počet úspešných firiem, tých jednorožcov. A my budeme veľmi radi, keď s nimi začnete, alebo budete pokračovať v nadviazanej spolupráci, alebo začnete spolupracovať. A Slovensko zase má najvyšší počet hradov a zámkov v prepočte na počet obyvateľov. A ja sa veľmi teším, že zajtra si jeden z týchto 180 skvostov spoločne pozrieme. Takže ešte raz veľmi pekne ďakujem za vaše pozvanie a za srdečné prijatie. Ďakujem pánovi prezidentovi. Dámy a páni, je priestor na otázky. RTVS, nech sa páči. Thank you very much, Madam President, Mr. President. Now we have space for questions. So the Slovak National Television. Dobrý deň, RTVS, Slovenský rozhlas. Pani prezidentka, pán prezident, hybridná hrozba. Štúdia Globseku nedávno zverejnila meranie, podľa ktorej 56% obyvateľov Slovenskej republiky je náchylné dôverovať hoaxom, dezinformáciám, účelovým klamstvám. V Estónsku napriek silne zastúpenej ruskej menšine, ktorú máte u vás, takéto čísla nevyskočili. V čom si vysvetľujete tento rozdiel? A ak dovolíte ešte nadväznosti na to, Estónsko ako jedna z mála krajín na svete, ktorá má najsilnejší government a mimoriadne rozvinutý sektor IT, existuje nejaká možnosť, ako účelne filtrovať dezinformácie, hoaxy z kyberpriestoru tak, aby nemali takýto traumatický dopad na spoločnosť, ktorú oni evidentne už môžu mať. So it's the question for the Slovak National Television and Radio. I would like to ask both presidents about the hybrid threats. According to the recent study carried out by Globsec, as many as 56% of the Slovak population are prone to react and to believe hoax and fake news or false news and misinformation that are sometimes delivered to them intentionally. In Estonia, even despite your numerous Russian population, Russian minority, these numbers are not that high. So what do you attribute this difference to? What do you think actually is the reason of this difference? And also a subsequent question, Estonia is famous for its e-government, for the digitalization of the government, but also for a very strong IT sector, very successful IT sector. So my question would be whether you think that these systems and these know-how basically can be used to intentionally filter the fake news and the misinformation that are targeting specific groups of population. Ďakujem pekne za otázku, ktorá je mimoriadne aktuálna a povedala by som aj, že akútna. Naozaj, pokiaľ ide o dôveru ľudí na Slovensku v dezinformácie, sme na tom buď najhorší, alebo druhý najhorší v rámci Európskej únie. Tých faktorov, prečo je to tak, je zrejme viacero,
ale bez ohľadu na to, čo sú príčiny, musíme sa zaoberať tým, ako tú situáciu manažovať a čo urobiť v prospech zníženia tohto podielu. Predovšetkým si myslím, že Slovensko, na rozdiel od mnohých iných krajín, vrátane Estónska, váha, pokiaľ ide o účinné právne nástroje na obranu demokracie. Samozrejme musíme rešpektovať slobodu prejavu, to je bez akýchkoľvek debát. Ale v našom prípade sa stane, alebo stalo, že veľakrát tá sloboda prejavu zachádza ďaleko za hranice toho, čo už definuje trestný zákon ako skutkovú podstatu trestného činu. To je možno prvý bod. Čiže efektívne opatrenia právne na národnej úrovni, ale aj na úrovni Európskej únie a takisto globálne. Aj o tom sme sa rozprávali s pánom prezidentom. Thank you very much for this question, which is really very pressing and very topical at the moment. When it comes to the surveys of the affiliation or of the likelihood of the population to believe fake information and misinformation and hoaxes, really Slovakia usually comes up as the worst or the second worst country. And there are many factors that might be seen as the root causes of that. However, regardless of the root causes, we need to look for efficient and effective solutions. I think one of the reasons might be that Slovakia, unlike Estonia and other countries, has failed yet to look sufficient intensively or with sufficient intensity for effective legal tools that would basically defend the freedom of speech, however punish the hoaxes and the information or the activities that go beyond the limitations of the freedom of speech and that overstep the boundaries which are already described in our legislation as criminal activities or as the activities that would constitute criminal activity. And this is one of the areas that we have discussed with Mr. President, that we really need to take effective and efficient legal steps, and we need to apply legal measures both at the national level, at the EU level, and also at all other levels. Zároveň je potrebné stále pracovať na vzdelávaní, na informovaní verejnosti a na vzdelávaní už aj mladej generácie, pokiaľ ide o dezinformácie. A v neposlednom rade si myslím, že vplyv dezinformácií sa zníži, keď konečne dosiahneme vyššiu vnútropolitickú stabilitu a pokoj. And also we need to focus on education. Education is also one of the keys to fighting misinformation and hoax. We need to raise the public awareness. We need to start working with the youngest generation when it comes to educating them about what it actually means. But I also believe that we will see the light at the end of the tunnel when we finally achieve more stable political situation. So thank you very much for your question, and I completely agree with Madam President that we should tackle this disinformation problem together, and it's wide. It's not only a problem here in Slovakia and Estonia and in some other countries. It's also we are talking about global South, and the influence of Russia is obviously there as well, and less Russian propaganda means less Russian influence. But in Estonia, what we have done is to tackle this problem. Already after 2014, we actually opened a TV channel for Russian minority, which is called ETV+, Estonian TV+. And our government put quite a reasonable amount of resources to this program, and it's roaming free. And 25% of our population is watching it regularly. What we also did, we included France 24 and Euronews in Russian, and it's also Russian. It's for free, so Russian minority can watch also these channels. We have their police on social media that can answer and give a proper answers in vendors based on facts to our population. We closed down all these Russian propaganda channels. We have quite a number of them. And we see the influence already, or the result of this already. That means there are only 16% of Russian of our population is actually watching Russian channels. And as I said, we closed down a number of channels. And what I do myself, I regularly visit
with Russian minority schools, trying to explain how things are around and what happens in Ukraine and so forth. So also cultural events outside our capital, because our Russian minority mostly lives in northeastern part of Estonia. That means it's important to show presence of government as well as culture and education in these regions as well. So this is what we have trying to do, and we see the result already, of course. There is a lot more to do. Takže ďakujem veľmi pekne. Určite súhlasím s tým, čo povedala pani prezidentka. Toto je oblasť a problém, proti ktorému musíme bojovať spoločne. A môžem vás uistiť, že to nie je len problém Slovenska alebo Estonska, ale je to naozaj veľký problém v podstate v celom regióne, respektíve možno aj globálny problém. Samozrejme, že ten vplyv Ruska je niečo, čo tu je a s čím sa musíme vysporiadať. A som presvedčený, že ak sa nám podarí znížiť tú mieru ruskej propagandy, tak sa nám podarí znížiť aj, bude to znamenať teda aj zníženie ruského vplyvu. My sme sa vlastne tejto problematike začali venovať už v roku 2014, keď sme vlastne spustili televízny kanál ETV Plus alebo Estonian Television Plus, ktorý je vlastne určený pre ruskú menšinu. Veľmi veľa sme do toho investovali, naozaj sme si na tom dali záležať a výsledkom je, že až 25% nášho obyvateľstva pravidelne sleduje tento kanál a takisto sme vlastne umožnili vysielanie kanálov ako je France 24 alebo Euronews, ktoré sú dostupné bezplatne a sú vysielané v ruskom jazyku. A to znamená, že je tam vlastne prístup obyvateľstva ku tým informáciám, ktoré sú naozaj overené a ktoré sú založené na faktoch. A ďalším krokom, ktorý sme urobili, bolo, že sme naozaj pozastavili činnosť, respektíve zavreli veľmi veľa propagandistických ruských kanálov. A vidíme už výsledky týchto krokov, pretože naozaj v súčasnosti podľa prieskumov už len nejakých 16% nášho obyvateľstva sleduje ruské kanály, respektíve má tendenciu možno viac veriť ruskej propagande a dezinformáciám. Ďalšie oblasti, na ktoré sa sústredíme a ktorým sa venujeme v tejto oblasti, je, že napríklad aj ja sám pravidelne navštevujem školy v oblastiach, kde hlavne teda žije naša ruská komunita. A rozprávame sa o tom, čo sa deje na Ukrajine, máme besedy, ale takisto organizujeme rôzne kultúrne podujatia. To znamená, že podporujeme spoluprácu aj v tejto oblasti. Ale aby som to zhrnul, v podstate tá oblasť, kde žije naša ruská komunita, je hlavne teda na severovýchode Estónska a myslím si, že je veľmi dôležité, aby aj v týchto oblastiach bola citeľná prítomnosť vlády. To znamená, aby sme tam mali nielen svoje zastúpenia, ale aby sme tam naozaj realizovali rôzne akcie a aby sme sa zamerali a naozaj nepoľavovali v oblasti kultúrnej spolupráce a v oblasti vzdelávania. Dámy a páni, dovolte mi v tejto chvíli poďakovať sa pani prezidentke, pánovi prezidentovi, vám za účasť a záujem. Želáme vám ešte pekný deň. Ladies and gentlemen, thank you very much. Thank you, Madam President. Thank you, Mr. President. Thank you for your time. Goodbye.